jako? Všetko v poriadku? Ano. Pokiaľ aj ty nie si iba halucinácia. V tom by som nežartovala. Musím ísť posunúť sa do školky. Ak sa k tomu budeš takto stavať, bude sa zdať, že je v tom niečo osobné. A nie je. Veď je to aj o mne. Prešla som registra všetkých lekárov okres po okrese. Žiadnu Ingrid Fischerovú som nenašla. Takže aj ty si myslíš, že som sa zbláznil ako pani Úsiková? Nie. Ja si myslím, že sa teraz musím zameriať na univerzity. Možno nevykonávala lekársku prax. Záznam o štúdiu by niekde mohol byť. Stále mi pomáhaš. Aj napriek tomu, čo sa deje s tvojim bratom. Áno. Povedzme, že kým prídu výsledky jeho likvoru, snažím sa udržať v pracovnom tempe. Mám pocit, že si jediná, ktorá mi verí. Prečo? Lebo si jediný, ktorý mi vie dodať nádej. Musím ísť po synovce. Ešte s Katarínou.